Krásny deň, milí priatelia. Toto sú horoskopy na obdobie od 3. do 9. júna. Afirmácia na aktuálny týždeň znie: vnútri mňa aj okolo mňa vládne dokonalá harmónia. Dominantnou tarotovou kartou na tieto dni je karta miernosť. No a pozrime sa, čo je pripravené pre jednotlivé znamenia zvieratníka. Barani, láska a vzťahy. V poslednom čase investujete veľa energie do vlastných aktivít a osobné zväzky ignorujete. Transformujte svoje ja. Práca, kariéra, financie, zľavte z tempa, inak sa zmeníte na workoholika či dokonca na karieristu. Zdravotný stav, závraty môžu byť spojené s krčnou chrbticou. Bíci, láska a vzťahy. Ak vám polovička vytýka, že ste sa jej vzdialili, nie je ďaleko od pravdy. Komunikujte a prejavujte pocity. Práca, kariéra, financie, strachy zamete pod koberec. Novej výzvy sa chopte okamžite bez oscilácie. Zdravotný stav, telo je nespokojné a preto môžete zaregistrovať tráviace neduhy. Blíženci, láska a vzťahy. Ak ste s niekým, ako sa hovorí, na nože, odštartujte dialog, vykomunikujte si staré a boľavé témy. Práca, kariéra, financie, nerozhodnosť vášmu ja nesvedčí. Posilňujte v sebe aspekty odvahy a ráznosti. Zdravotný stav, stuhnutý chrbát volá po masáži. Raci, láska a vzťahy. Neotvárajte dávnoveké komnaty, nevrtajte sa v tom, čo bolo. Staré sklamania vypustite z hlavy. Práca, kariéra, financie. Aktuálny týždeň prináša prajné materiálne vibrácie. V podstate vám vyjde všetko, do čoho sa pustíte. Zdravotný stav, meditujte s ametystom, povzbudí vám psychiku. Levy, láska a vzťahy. Venujte sa polovičke. V ostatnom čase má pocit, že ju staviate na zadnú koľaj. Práca, kariéra, financie. Uvedomte si, že v zamestnaní musia jestvovať harmonické kolegiálne nitky. Potom ide všetko ako po masle. Zdravotný stav, únavu rozbijete športovými aktivitami. Panny, láska a vzťahy. Rešpektujte hlasy intuície. Ak vám pri určitom človeku vyšle výstražné signály, majte sa na pozore. Práca, kariéra, financie. Nepresilujte sa, nehazardujte s osobnou energiou. Neakútne povinnosti odložte na neskôr. Zdravotný stav, dožičte si spánok. Váhy, láska a vzťahy. Polovičku alebo blízku osobu nevoďte za nos. Uvedomte si, že lož má krátke nohy. Práca, kariéra, financie. V zamestnaní nedôverujte každému, kto sa tvári ako priateľ. Nikomu nedovolte, aby vám maľoval medové motúzy po podnos. Zdravotný stav? Popíjajte metový čaj. Škorpióni, láska a vzťahy. Už dávnejšie ste si všimli, že vaše modlitby majú megalománskú moc. Počas týchto dní vytvárajte požehnávajúce energie pre seba, pre blízkych i pre svet ako taký. Práca, kariéra, financie. Ak vás niekto ohovára, uvedomte si, že je to jeho alebo jej problém, nie váš. Zdravotný stav, merajte si tlak. Strelci, láska a vzťahy. Polovičke väčšmi prejavujte emócie. Nevyhýbajte sa dotykom. V ostatnom čase nimi šetríte. Práca, kariéra, financie. Prebuďte v sebe dynamické ja. Ničoho a nikoho sa nebojte. Materiálne túžby bez okolkov mente na skutočnosť. Zdravotný stav. Starajte sa o kardiosystém. Kozorožci, láska a vzťahy. Aktuálne dni prajúci breňu seba lásky. Dožičte si všetko, čo rozveselí vnútorné dieťa. Práca, kariéra, financie. Niekto vás potupí alebo okritizuje vaše aktivity. Nad situáciou sa povzneste, daný človek to urobil zo závisti. Zdravotný stav, dostatočne oddychujte. Vodnári, láska a vzťahy. Pozor na šteklivé myšlienky. V osobných zväzkoch sa držte hesla: nikdy nerobím druhému to, čo sa nepáči mne samotnému alebo samotnej. Práca, kariéra, financie. Napäté a robotov vybité nervy vzpružíte v prírodnom prostredí. Zdravotný stav, ak treba, upravte životosprávu. No a napokon ryby, láska a vzťahy. Neizolujte sa, stretnite sa s ľuďmi, ktorí sú vášmu srdcu blízky. Oživte staré priateľstvá. Práca, kariéra, financie. Ak vám v zamestnaní kto si ublížil a daný blok si stále nosíte v útrobách, teraz sa ho na dobro vzdajte. Je zbytočný. Zdravotný stav, cítite sa relatívne fit. Úspech, prosperita, peniaze, existovanie v energiách všehojnosti. Aj tieto atribúty patria do spektra materiálnych želaní. V ezoterických kuloároch sa hovorí, že hlbiny Matky Zeme ukrývajú mystický minerál, ktorý vraj človeku pomáha pri priťahovaní blahobytu. Reč je o zoisite, špeciálnom kremičitane. Niektoré národy ho považujú za kameň šťastia, inému dokonca pripisujú moc ochrany pred všetkým zlým a hriešným.
V našom unikátnom prívesku sa so zoisitom snúbil rubín. Ide o plod drahokam pevnosti a stability. Zakoreňuje a zakotvuje, zbavuje strachov a obáv. Osožiť môže pri problémoch s pohybovým aparátom. Magický šperk objednávajte i hneď na telefónnom čísle 02 49 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 8555 pre Českú republiku.